Dobre, to bola iba ukážka. Pesničky vintage od Burana, ktorú ste mohli počuť minulý rok ľudia aj na rádiu FM na Slovensku. Okrem tejto má Buran aj iné pecky, ale toto sa chcel reprezentovať aj v rámci súťaže Demovnica. Niekoľko mesiacov sa pohyboval na prvých priečkách, pretože mal veľmi dobre vymakaný ten vizuálny štýl a marketing. A iné pesničky, to sú vizuály k iným pesničkám, to si zase nemielte. Na Soundcloude Buran môžete nájsť ďalších 18 skladeb, ktoré si môžete užiť potom doma. Toto je záber z koncertu v Kutnej Hore, kde sme si to tiež poriadne užili. A vlastne na začiatku tam bolo asi 50 ľudí pod pódium, no keď došiel Vlašský šalát, tak všetci išli preč a zostalo iba pár kúskov, ktorí vyšli na pódium a si to užili s nami. Tento projekt som riešil v rámci ateliéru 304, alebo grafický dizajn Nové média, alebo Ostrov pokladov. To znamená, že som samozrejme musel myslieť hlavne na tú vizuálnu stránku. Nejakým spôsobom toto mala byť spoločná kniha a proste vizuál. S Buranom som sa mal stotožniť, takže keď ste si to doteraz niekde všimli, tak som proste Buran. Okrem týchto je Buran aj organizátor akcie, ktorá sa volá Nepohoda, ktorá prebehla minulý rok aj tento rok ako malý festival. Alternatíva k pohode, ktorú možno niektorí poznáte. Vystúpili tam rôzne hviezdy ako Panáčik, alebo Pentagramček, alebo... To sú fakt hviezdy na Slovensku. A takto to dopadne často aj s organizáciou, proste sa to niekde sekne, ale snažíme sa stále vytvoriť také nepohodlné prostredie. A tento rok nás ľudia chválili, ako tam bolo krásne, tak sme boli potom smutní z toho. Aby sme zostali pri tom rock'n'rolle, tak toto má byť výsledok vizuálu, ktorý som riešil spolu s kolegami z ČVUT, Jozefom Tomšev, Agatou Zapotilovou, Martinou Šandovou, Karolínou Markovou, Magdalenou Čejkovou. Dúfam, že som na nikoho nezabudol zas. Išlo o to poďakovať taťkovi Lvíčkovi, ktorý sa o nás celé štúdium staral. A vlastne ten steak, ktorý bol na obálke, je vlastne to krvavý steak teda. To je to veľké, ďakujem. Teraz vážne veci. Svetelná inštalácia pri Inštitúte intermédií na Fakulte elektrotechnickej, ktorá takto krásne svietila v noci podľa konvejovej hry života, aplikácie na mobilnom telefóne. Spolupráca s intermédiami pokračovala ďalej a týmto by som vás chcel pozvať na zajtrajšie otvorenie tejto fasády, ktorá je nejaký ten komunikátor vlastne s tým okolím. Tú stránku som navrhoval ja. No a po kliknutí na linky nás to vlastne hodí do Londýna, kde sme opäť s kolegami z Gold Medal Studio vytvorili túto inštaláciu. Je to výstava českého skla na Tent London, čo je veľtrh dizajnu. Tam je Jozef Tomšej, ktorý... Čau, Jozef. Potom je tam Jakub Herza a Svetlana. Toto mal byť katalóg. A vlastne aj bol. A ešte stále je, niekde sa tých pekných pár kúskov ešte pohybuje niekde bokom na brunke. No a keby si vás zaujímalo, že čo som robil posledný semester, tak skúmal som vizualitu Varšavy a Poľska. A hľadal som to najautentickejšie vedľa tých McDonaldov, ktoré sa tam nejak rozmohli, a tých Starbucksov. A výsledkom malo byť tento návrh písma, ktorý sa volá Jadvospis.
tiež som chcel naviazať na Mareka Herenbergera a Zulu Juru, ktorí vytvorili ten pekný magazín, v ktorom sa snažili, oni hovorili o nejakom hnuse, ale ten magazín je strašne krásny. Ja som tomu úplne nerozumel, tak som si hovoril, že by to mohlo vyzerať, keď hnus, tak proste takto, ale... Tak toto naozaj vyzerá, to je proste autentická vec. Ale s mojím písmom. Teraz som vás mal, akože, teraz som mal byť falošný koniec. Takže nič, dobre. Tiež je to pauza, pretože v nasledujúcom slajde uvidíte moje telefónne číslo. Keďže som prvé 3 slajdy nahradil pesničkou, nestihol som ukázať všetko, čo by som možno chcel. Takže keby to náhodou niekoho zaujímalo, alebo keby ste chceli len proste skočiť na kávu. A moje meno je Matúš Buranovský a ďakujem za pozornosť.